Ahojte, som rád, že sa opäť stretávame pri ďalšom skvelom recepte. Dnes to bude dusené hovädzie s červeným vínom a koreňovou zeleninou. Tak pozorne pozerajte a vaŕte s nami. A najskôr si začneme s prípravou mäsa. Takže máme tu krásny kúsok hovädzieho zadného, ktorý nakrájeme na plátky. A plátky si naklepeme cez fóliu. Tak medzi tým si rozpalíme pánvicu, na ktorej mäso budeme opekať. Mäso si teraz okoreníme černým korením a osolíme. Urobíme to po obidvoch stranách. A pokiaľ nájdete takéto väčšie blány na mäse, je ich dobré prekrojiť, lebo ináč sa vám mäso na pánvici začne sťahovať. Tak teraz mäso ešte obalíme v hladkej múke. Veľmi opatrne nadbytočné množstvo múky oklepeme. Tak a mäso máme pripravené. Na pánvicu pridáme olivový olej. Ja tu mám už pripravené zemiaky, takže zemiaky si dáme variť takisto v osolenej vode. A potom neskôr rozpučíme s máslom a parmezánom. Bude to dnešná príloha. Takže olej máme poriadne rozohriatý. Pridáme plátky mäsa. Zemiaky si prikryjeme pokrievkou a kým sa nám mäso pekne bude restovať, tak si nakrájeme ešte koreňovú zeleninu, ktoré neskôr pridáme k mäsu. Mäso si po chvíli otočíme na druhú stranu a ďalej opekáme. Ďalej na pánvicu pridáme aj čerstvý rozmarín a huby. Dnes to budú hnedé šampiňóny. Tak a teraz počkáme, kým sa mäso orestuje aj z druhej strany a takisto popri tom sa orestuje trochu aj koreňová zelenina s cibulou, cesnakom a hubami a samozrejme čerstvým rozmarínom. Zeleninu si ešte ochutíme solou a černým korením. Ďalej pridáme na pánvicu trochu paradajkového pretlaku. Premiešame s mäsom aj so zeleninou. Pokiaľ je pretlak orestovaný, tak tam prilejeme suché červené víno, najlepšie Cabernet Sauvignon. Krátko povaríme, kým sa z vína neodparí alkohol. Voňa to naozaj výborne a ešte pridáme trochu masla. Chvíľu počkáme, kým sa nám maslo neroztopí. A teraz všetko preložíme do zapekacej misy a dáme piesť do rozohratej rúry zhruba na pol hodinku, kým mäso nebude mäkké. Pokiaľ je tá šťava takáto hustá, tak prelijeme ešte trochu vody. Tak zemiaky sú čoskoro uvarené a na zemiaky budeme potrebovať ešte rozpustiť si maslo s olivovým olejom. Takto 2 lyžice masla, menej oleja a počkám chvíľu na miernom ohni, kým sa maslo nerozpustí. Poďme sa pozrieť na naše mäso. Po pol hodinke by malo byť hotové. Mäso je mäkké, takže je to hotové. Zemiaky si precedíme. K zemiakom pridáme rozpustené maslo s olivovým olejom a zemiaky roztlačíme. Ďalej pridáme nastruhaný syr Grana Padano. Ešte to dobre premiešame a môžeme si začať servírovať. Na tanier naložíme najskôr pučené zemiaky so syrom Grana Padano a teraz samozrejme dusené hovädzie stehno s hubami, červeným vínom a koreňovou zeleninou. Pridáme zeleninku, omačku, a na záver to ešte posypeme zelenou časťou lahvodkovej cibulky. Týmto jedlo samozrejme osviežíme, ale aj dochutíme. Takže trochu na mäso a trochu na zemiaky. Pokvapkáme olivovým olejom.
Jedlo vonia naozaj výborné, teším sa, kedy si ho konečne ochutnám. Prajem vám dobrú chuť.